Častá otázka, ktorú dostávam je, ako rozoznám vysoko spracované potraviny, ktoré nám ničia zdravie. Na to mám jednoduché pravidlo. Pozrite sa na zloženie a ak každú zložku viete nájsť v obchode samostatne, tak to je v poriadku. Napríklad tento chlieb má vodu, múku, soľ, droždie. Nie je problém. Teraz sa pozrime na toto pečivo. V zložení má okrem iného glukozovo-fruktózový sirup, modifikovaný škrob, citrán vápenatý, citrán sodný, sorban draselný, jodičnan draselný, kyselina sorbová, kyselina askorbová, estery mono a diglyceridov. Pani predavačka, kde nájdem ferokyanid sodný? Toto nie je niečo, čo by sme mali jesť. Vysoko spracované potraviny sú odpad, ktorý spôsobí, že po rokoch ľudia berú 10 rôznych liekov, z ktorých každý má 10 vedľajších účinkov. Zoberte si svoje zdravie späť. Nik iný vám nepomôže, len vy sami. Ak chcete zobrať zdravie do vlastných rúk, pozrite sa do môjho obchodu s funkčným medom a prírodnou včelou kozmetikou na stránke včelysvätehoambróza.sk.